Často dostávam otázku, že ak sa v rodine už vyskytuje diabetes prvého typu, aká je pravdepodobnosť, že niektorý z rodinných príslušníkov bude mať takisto. Na to je veľmi jednoduchá matematická odpoveď. Ak má mama diabetes, tak pravdepodobnosť, že jej dieťa bude mať diabetes, sa pohybuje okolo 3%. To znamená, že keby teoreticky tá mama mala 100 detí, tak 3 z nich budú mať diabetes, alebo keď teda 100 matiek s diabetom bude mať po jednom dieťati, tak opäť 3 z nich budú mať diabetes. To nie je veľká pravdepodobnosť, po niečo väčšia, ale nie je. Asi o percento vyššia je pravdepodobnosť, keď má otec diabetes. Ukazuje sa, že ten ochranný vplyv toho druhého X chromozómu na ženu je v tomto výhodný, ale to znamená, že asi 4% otcov s diabetom budú mať aspoň jedno dieťa, u ktorého sa takisto vyvinie diabetes. Podobne čísla ako pre matku, teda okolo tých 2,5 až 3% platia aj vtedy, keď jeden zo súrodencov má diabetes. Ale pokiaľ to nie je ten ozaj raritný dedičný typ diabetu, ktorý som už spomínal, ktorých je veľmi málo. Čiže zhruba jedno dieťa má diabetes, to, že dostane aj druhé, je asi okolo 3%. Najväčší problém je, keď ale obidvaja rodičia majú diabetes prvého typu. Tam pravdepodobnosť stúpa medzi 30 až 50%, čo je veľká pravdepodobnosť, to znamená, každé druhé až tretie dieťa takéhoto páru bude mať diabetes. Tam už je na mieste uvažovať o tom, že ako sa potom v živote zariadiť, pretože myslím si, že hlavným etickým príkazom je mať zdravé dieťa. Aby to dieťa neprišlo a nepovedalo po rokoch, tak vedeli ste, že je veľká pravdepodobnosť, že ten diabetes bude mať. Prečo ste sa tak rozhodli? To je jedna stránka veci. Tak priama dedičnosť nie je veľmi vysoká, ale pokiaľ sa nezídu dvaja príliš disponovaní jedinci.